Met Gala 2025 s témou Superfine Tailoring Flex Style je za nami. Tento večer patril elegancii, kreativite a silným modným vyjadreniam. Rihanna sa opäť postarala o veľký moment. Na červenom koberci zažierila v extravagantnom čiernom plášti s dlhým vlekom od Marca Jacobsa, pod ktorým odhalila tehotenské brúško. Zendaya sa objavila v elegantnom bielom obleku od Louis Vuitton. Colman Domingo zažiaril v kráľovsky modrom plášti od Valentina. Bad Bunny zas prišiel v tmavohnedom obleku s veľkou brošňou a zaujímavou pokrývkou hlavy symbolizujúcou jeho portorikánske korene. Megan Thee Stallion a Doja Cat zaujali svojimi štýlovými interpretáciami témy. Shakira a Jenna Ortega čelili kritike za to, že ich outfity nezodpovedali téme večera. Okrem toho sa na červenom koberci objavili hviezdy ako Gigi Hadid, Diana Ross, Demi Moore a Sydney Sweeney, ktoré priniesli glamour v podobe nádherných rób. Ktorý look vás zaujal najviac, ako ho ste na Met Gala 2025 postrádali?